Divadlo z Pasa je pre mňa ako ďalší člen rodiny, pretože ho uh, zakladala vtedy ešte moja manželka Vierka Dubačová a uh, v roku 1995, keď sa teraz oslavuje 20 rokov, takže bol to v tom určite, v tom roku mal náš syn uh, rok a pol a Vierka hľadala nejaký spôsob, uh, ako naplniť tie, tie dny materstva a nejakým spôsobom sa vrátiť. Uh, gumeniu k, k divadlu. To myslím, že už študovala na Vysokej škole Vysoké v Bratislave divadelnú režiu. Takže ja som v podstate s divadlom z od jeho narodenia. V našich podmienkach nič podobného v tom čase neexistovalo, keď to vznikalo, boli nejaké pomocné pomocné také, také to skôr tábory, alebo také zoskupenia, ktoré sa venovali drogovo závislým, inak závislým. Ale mentálne postihnutým ľuďom tvárili sme sa všetci, aj keď sme už teda boli pár rokov po revolúcii, že títo ľudia viac menej neexistujú. A to, čo sa podarilo divadlu z že pod, najpodstatnejšie podľa mňa je, že sa zvýšila u ľudí spoločenská tolerancia. Začali sme ich považovať za... Ono to bude pre niekoho znieť veľmi tvrdo, ale naozaj za ľudí, ktorí majú svoje trebárs túžby. To, to sa im podľa mňa nepriznávalo, že po čom by on mohol túžiť. Veď má všetko postarané. Žije v ústave, dostane na jesť, dostane napiť, môže sa vyspať, zdravotné nejaké tieto invalidný dôchodok mu beží, má občianský preukaz dokonca. To všetko on má, tak čo chce. Tá predstava z toho socializmu, že čo to je pojem šťastia, tým pádom bola deformovaná na nažrať, vyspať, napiť a mať prachy. Ale ten vnútorný duševný život, ktorý je u nich určite, určite myslím, že menej bohatší, možno nie je ani menej bohatší, len sa rozvíja v iných, v iných smeroch. Tie obrazy sú určite iné, ich túžby sú zrejme nie posunuté niekam inam. A začínajú sa približovať tým našim. A to je, to je Sisyfovský výkon. On to divadlo vytlačilo na miesto, Ten Sisyf, tomu Sisyfovi sa to nikdy nepodarilo. To divadlo to vytlačilo, tú, tú guľu, ten kameň vytlačilo na ten kopec a ten, ten kameň tam momentálne stojí nekotúľa sa náspäť. Takže už len keď ten kameň tam ostane stáť, tak si myslím, že je to, myslím, že je to záslužná práca na, na niekoľko 20 ročí dopredu.